Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Je to neuveriteľných 15 rokov, čo bol prvýkrát v programe pod lampou človek, ktorý si postupom času, a v tej prvej lampe to bolo také veľmi výrazné, získal jednak veľké sympatie mnohých ľudí, ale aj veľa nepriateľov. Vtedy išlo najmä o boj proti mafii a o rozkladanie mafiánskych skupín, ktoré na Slovensku pôsobili ešte z mečiarovskej éry. A dnes, po 15 rokoch, tento človek je znovu pri niečom dôležitom. V posledné dni a týždne vidíme pre mnohých neuveriteľný jav, keď sú zadržaní ľudia, ktorí viedli políciu, ktorí viedli NAKU, ktorí viedli prokuratúru, ktorí viedli rozličné súdy. A podľa mnohých je to dôkaz toho, že mafiánsky štát, o ktorom hovoril bývalý prezident Andrej Kiska, je v tejto chvíli pod veľkým útokom a možno sa začala jeho demontáž. Či to tak je? A čo znamenajú kroky, ktoré teraz vidíme denne? Sa budem pýtať Jaroslava Spišiaka. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Spišiak, tak keď sledujeme to, čo sa deje, skúste sa na chvíľku vrátiť 15 rokov dozadu. Vtedy sa to zdalo dramatické, boj s mafiou, ale to, čo sa deje dnes, sa aspoň mne alebo ľuďom, ktorí to sledujeme z boku, zdá ešte dramatickejšie. Je to ešte dramatickejšie? Podľa mňa to není až tak dramatickejšie. Podľa mňa sú dva uhly pohľadu. Vtedy som bol riadiaci policajný dôstojník, riadil som metodicky alebo aj priamo rôzne policajné akcie, ktoré smerovali proti organizovanému zločinu a sme dosahli nejaké výsledky. Teraz už nie som policajt, teraz som poradca ministra vnútra. Moja hlavná úloha je zreformovať alebo pomôcť zreformovať policajný zbor do takej formy, do takej kvality a efektivity, aby bol populárnejší, aby ľudia verili v policajný zbor a hlavne, aby bol kompatibilný s medzinárodnými policajnými štruktúrami a dokázal byť policajný zbor v 21. storočí. Čiže to je moje hlavné poslanie. Kvôli tomu som prijal tú pozíciu poradca ministra. Čo sa týka trestných konaní a vyslovene postupu policajného zboru, to už je vec aktuálnych policajtov, povedzme prokurátorov, ktorí tie veci riešia. No ale keď sledujeme naozaj to zadržiavanie rozhodujúcich ľudí, v podstate celé vedenie polície, je dnes, bývalé vedenie polície je dnes zadržané. Generálny prokurátor má problém, špeciálny prokurátor je zadržaný, viacerí predsedovia súdov sú zadržaní, vymenilo sa vedenie Najvyššieho súdu, Ústavného súdu. Celá tá zložka štátu, ktorá má dozerať nad spravodlivosť, je pod hrozbou alebo priamo vo väzbe. V nás to niečo vyvoláva. Čo to vo vás vyvoláva? Teraz, aby som bol konkrétnejší, tak to zadržiavanie bývalých policajných dôstojníkov, riadiacich policajtov vo mne vyvolalo v prvom momente taký pocit hanby, že a ja som bol policajt, a oni boli policajti. A nejak mi to nedalo pokoja, že vôbec sa niečo také mohlo diať. I keď je pravda, že ešte nie sú za to odsúdení, ale indície, niektorí svedkovia sami seba usviečajú. Čiže vyzerá, že niekde tam pravda je. A vo mne to vyvolalo pocit až takej nevole a hanby, že tiež som patril do nejakej polície a v tej istej polícii sa niečo takéto mohlo diať. To bol prvý vnem. A druhý vnem je, že nie hanba, lebo hanba to bolo. A teraz to pozitívne, že sa na to prišlo, sa to odhaluje, sa obviňuje.
teraz už nie je len polícia, ale aj súdy, prokuratúra. No a to je akože pozitívum pre našu republiku, že i keď sa niečo negatívne dialo, tak táto republika, alebo orgány, ktoré v nej zostali a sú teraz aktívne, dokážu sa s tým popasovať a riešiť to. No ale štát existuje preto, aby vynucoval spravodlivosť. To je jedna z hlavných úloh vôbec existencie štátu. A dôležitá vec na to, aby štát normálne fungoval, je nejaká dôvera medzi nami, občanmi toho štátu. A teraz, čo my, občania tohto štátu, čo to má, ako sa máme postaviť k veci, že šéf polície je zadržaný pre zosnovanie zločineckej skupiny. Šéf špeciálnej prokuratúry je zadržaný pre zosnovanie zločineckej skupiny. Šéf toho či onoho, šéf NAKY je zadržaný. Že čo to, o čom to svedčí pre nás, ktorí si týchto ľudí platíme z našich daní? Tak terajšia pozícia je taká, že sa na to viac menej prišlo. Boli informácie, ktoré odôvodňovali podozrenie. Došlo k obvineniu, v niektorých prípadoch k väzobnému stíhaniu týchto ľudí. Tak občania si môžu povedať, že konečne, alebo že teraz je to tak, že teraz sa na to prišlo, teraz sa to podarí nejakým spôsobom rozkryť. Čiže mohol by byť pozitívny pocit toho, pocit tej hanby, ktorú som ja pocitoval, lebo toho zhrozenia. Toho zhrozenia, áno, žili sme tu v takom období, ktoré sa rysuje, že bolo viac menej mafiánske. No ale kto je na vine? Jednoducho sme tu žili, ľudia volili, ľudia nejak sa rozhodovali, že komu zveria tieto právomoci riadiť štát. A keď sa rozhodli tak v podstate tak to bolo. A teraz si môžu tí ľudia porovnať situáciu, že v tomto čase, ako to je, a môžu byť hrdí na to, že to je tak, ako to je. Keď sme sa už nie pred 15 rokmi, ale už po roku 2010, keď ste boli policajným prezidentom vy, keď sme sa o tom veľakrát rozprávali, že čo robíte a aké sú toho prekážky, tak dodnes si pamätám, ako ste nám viackrát hovorili, že jedna vec je, že polícia niečo rozpracuje alebo na niečo aj príde, ale druhá vec je, že vám to môže prokurátor zastaviť a tretia vec je, že vám to môže súd zastaviť. A vy ste boli vtedy v situácii, aspoň tak si to pamätám, že prokuratúra a súdy boli v zlom stave. A tak ste zúfalo síce niečo odhalovali, ale s vedomím, že asi sa to aj tak nejakým spôsobom zastaví, lebo tie zložky to zastavia. Dnes sme už v inej situácii? Tak vzhľadom k tomu, čo sa tu sústavne preukazuje a odôvodňuje a stíha, tak i keď tá situácia, aká je, ale zrejme bude lepšia, preto lebo tie individuá, tí jednotlivci, ktorí vlastne zapríčiňovali, že sa to možno nedarilo, i keď v tých časoch sme možno netušili, že to až tak hlboko je, tak teraz už tam nie sú. Sú zbavení kompetencií a nemôžu hatiť, nemôžu brániť, nemôžu robiť tak, aby znemožňovali efektívny boj proti kriminalite. Preto sa to pýtam, lebo jedna vec je, že teraz vidíme, že ten prokurátor, ten sudca, ďalší prokurátor, špeciálny prokurátor, tak. Ale teraz aj takto nakoniec musí dostať nejaký prokurátor a nakoniec to musí dostať nejaký sudca. A tá obava ľudí, ktorí si zažili aj za Mečiara, aj potom všeličo, je, že to, že je niekto zadržaný, ešte nič neznamená. Aj Mečiar bol zadržaný, aj Lexa bol zadržaný. Rozhodujúce je, ako to skončí. A obava týchto ľudí je, že ten mafiánsky štát je stále prítomný aj medzi prokurátormi, aj medzi sudcami. A tým pádom nekričme ešte, že sa niečo podarilo. Sú títo skeptici, majú oprávnenú obavu? Trestné konanie je veľmi striktne založený proces, ktorý musí byť postavený na dôkazoch. Nie všetko sa dá reálne dokázať v listinných alebo vecných dôkazoch. Niektoré dokazovanie je závislé na svedeckých výpovediach, pamäti svedkov alebo
účelovej nepamäti, podľa toho, aká je situácia. Čiže feli, čo sa môže stať, ale napríklad aj to, že súd nakoniec neuzná penzum dôkazov ako postačujúce. Čiže, ale vždy sú nezávislí, mali by byť. Takisto prokurátori teraz aktívne pristupujú k trestnému konaniu v čase, keď sa deje dokazovanie. Nie následne, keď už polícia vykoná svoju časť toho dokazovania. Čiže vidieť tu veľmi enormný posun vpred a vôľu niečo reálne dokázať. Nakoniec, či sa to podarí, či nie, to závisí od toho, v jakej forme a v jakom rozsahu sa podarí predložiť dôkazy. Keď človek číta to, čo sa deje a tie stopy alebo tie indície, ktoré sa týkajú dnes zaistených alebo teda zadržaných šéfov polície, prokuratúry a všelikoho, tak asi si každý kladie takú otázku, že keďže boli obvinení z zosnovania, založenia zločineckej skupiny za účelom získavania peňazí a všeličoho ďalšieho, vydierania, tak ľudia si asi si kladú túto otázku, že to naozaj boli tak bohorovní, že títo najvyšší funkcionári sa stretávali spolu s nefunkcionármi, spolu s nitrianským podnikateľom, Bodorom, podnikateľom, neviem, či je správne slovo, a rozhadzovali si tam svoje zákazky a svoje záujmy a peniaze, že to sa zdá na prvý pohľad strašne amatérske, naivné, ako keby z nejakého zlého filmu. Ale to obvinenie je na tom založené. Oni boli naozaj tak bohorovní, že si mysleli, že im na to nikto nepríde? Neviem, lebo nepoznám ani obsah spisu, ani penzum dôkazov. Medializované bolo akurát uznesenie. Ak je to uznesenie, ktoré je reálne platné, tak niektorí z tých aktérov, tých stretávaní svedčia, že to tak bolo. Aspoň tak je to prezentované mediálne. Také tak svedčia, že to bolo, tak buď si vymýšľajú, alebo to tak bolo. No a to následne treba všetko dokázať. Ale áno, v minulosti sa niečo nedotiahlo. Vždy do toho nejaký problém vošiel. Teraz sa možno vidí, že kde bol ten problém. Ale treba byť optimista a treba dúfať a pozerať sa na to optimisticky, že raz sa to musí zmeniť a raz musí tá spravodlivosť víťaziť, keď v živote tá spravodlivosť víťazí nie je tak často ako tá nespravodlivosť. Ale to sa pýtam, že takáto vec, zosnovanie zločineckej skupiny, tak sa robí až takto neopatrne? Zosnovanie zločineckej skupiny normálne je zosnovanie naozaj medzi zločincami. Zosnujú cieľavedome, postavia si štruktúru a cieľavedome idú páchať nejakú trestnú činnosť. Toto je trošku také iné zosnovanie, ak sa vôbec podarí preukázať. Čiže to je unikát, si myslím, vo svete, že sú obviňovaní manažéri policajní, že zosnovali zločineckú skupinu. Tak uvidíme, ako to procesne dopadne. Ešte dôležitá vec je, keď je takáto skupina, ona je zväčša uzavretá, však preto je zločinecká, preto je zosnovaná, aby o tom nikto nevedel, len oni. A zrazu sa stane, že niekto z nich, zaistený, prehovorí a povie, že sa stretávali, že to tak bolo a že tam si tie peniaze rozdávali a tak. Najprv všeobecne, že ako sa vlastne dá odhaliť zločinecká skupina? Zločinecká skupina sa dá odhaliť len tak, že existujú kajúcníci, ktorí povedia, ako to v tej zločineckej štruktúre bolo zorganizované, na čo bola tá štruktúra zameraná, kto boli jej členovia, ako boli rozdelené úlohy v tej skupine, kto ich riadil, kto vykonával nejaké dielčie činnosti. Nikdy tá zločinecká skupina nemá napísanú nejakú štruktúru, nemá napísanú spoločenskú zmluvu, že kde sú orgány vydefinované. To všetko závisí od tých kajúcníkov, ktorí boli členmi tej skupiny a následne pod ťarchou dôkazov alebo pod inými ťarchami málokedy vlastného presvedčenia rozprávajú, ako to tam fungovalo. Ináč, iným spôsobom sa to nikde vo svete nepodali rozkryť, len na základe kajúcníkov. Čiže tých členov,
ktorí vedia, ako to bolo a vedia hodnovorne z vedecky vypovedať, že takto to bolo. Následne sa potom musia nájsť podporné dôkazy, ktoré tieto ich výpovede potvrdia. V našom prípade išlo o pánov Maka a Slobodníka, teda jeden z finančnej polície alebo takej daňovej a druhý z... Odkiaľ bol vlastne Slobodník z NAKY? Slobodník bol na NAKY. No. Ako sa stane, že z ľudí, ktorí sú súčasťou tej zločineckej skupiny, sa stane kajúcnik? No, to je bežný jav, že sa z tých zločincov bývalých, alebo teda tých, ktorí sú obvinení a pod ťarchou dôkazov, keď vidia, že jeho situácia je bezvýchodisková, neexistuje nejaká možnosť sa vyviniť, tak potom zváži možnosti a stane sa z neho ten kajúcník, lebo je možné, tento systém bol preto vymyslený, aby sa mohol nejakým spôsobom zvýhodniť, nejak jemnejší voči nemu postupovať, keď je ochotný a schopný svedčiť a usvedčiť vyššie štruktúry v tej svojej skupine alebo obzvlášť alebo závažnejšie skutky okrem tých, ktoré sú mu kladené za vinu. Čiže to je spoločenská dohoda, že oplatí sa radšej mu dať menší trest, ale za cenu, že objasní vyššie, ešte horšie veci. Bez jeho svedectva by sa to, povedzme, nemohlo zrealizovať. To je svetový trend, takto sa to dá robiť aj v Taliansku, aj v Amerike, aj všade na svete, že musí existovať kajúcník, lebo dôkazy písomné alebo iné, možno existujú účty, možno existujú čísla, ale nevie sa, že tie peniaze, či sú tie peniaze, kto komu, kedy, čo povedal, kto to riadil, to už vôbec nie. To musí povedať niekto, kto to reálne zažil. Nemôže to povedať niekto, kto zvonku niečo počul. To musí byť priamo, že bol pri tom a toto videl a toto mu bolo povedané. Ako sa podarilo, ak to vieme, že dvaja z účastníkov alebo dvaja zainteresovaní v tej zločineckej skupine prehovorili? To znamená, na nich boli nejaké dôkazy, čo sa týka tej zločineckej skupiny alebo nejaké iné? Neviem sa k tomu vyjadriť, lebo nepoznám to konkrétne stíhanie ani celú vec. Ale teda tak, jak v iných prípadoch. Nakoniec aj Ondrejčák Piťo nakoniec začal svedčiť, už keď bol odsúdený. Čiže ani tam nejaká zločinecká česť, mafiánska, alebo už v dnešnej dobe už neexistuje ani na Sicílii, už teda všetci svedčia. Ak si môžu pomôcť. Ten protiargument mnohých, ktorí sa možno cítia teraz ohrození, je, že no ale čo keď si to ten kajúcník vymýšľa? No, kajúcník urobí tzv. Nejakú zmluvu s tými orgánmi činnými v trestnom konaní, že prizná sa v prvom rade a usvedčí, alebo povie niečo viac okrem toho, čo sa už vie. A to už musí byť na zvážení tých orgánov činných v trestnom, či to, čo chce povedať, alebo to, čo vie povedať, je naozaj hodné toho, aby sa s ním nejako dohodlo. No a on zase je povinný hovoriť len pravdu a musí povedať všetko. Nemôže selektovať, že tam, kde je menej vinný, to povie. Tam, kde by mu väčší trest hrozil, jak to, čo je za to nepovie. Čiže on musí hovoriť všetko a pravdivo. Ak sa preukáže tým ďalším dokazovaním, že zavádza, klamal, nehovoril celú pravdu, tak potom celá táto dohoda padne a... Že sa mu priťaží. A potom sa mu priťaží a je ešte v horšej situácii, ako bol na tom samom začiatku. Každého zaujíma určite, že keď ten organizovaný zločin v tomto prípade išiel až po vedenie polície, vedenie NAKY, vedenie súdov, vedenie prokuratúry, už vyššie v jednotlivých orgánoch sa nedalo ísť, nakoľko to bolo za spoluúčasti alebo vedomia politických špičiek. Dá sa k tomu niečo povedať? No, to je komplikované, lebo bežní ľudia si myslia, že bez vedomia tých špičiek to jednoducho nemohlo byť. Alebo že tie špičky dosadili týchto ľudí preto do funkcií, že rátali s tým, že budú takí, akí boli. Rôzne verzie si môžeme vymyslieť, lebo dôležité je, čo sa podarí dokázať. Čo sa podarí dokázať. Ale jedno je isté, to hovorím, že ak existovala táto skupina, alebo páchali to, z čoho sú teraz obviňovaní, ak sa to preukáže, dokáže, že naozaj to bolo tak, tak v tom prípade
hlavnú vinu na tom celom podľa mňa nesie, a nie že vinu, ale že sa to neodhalilo skôr, inšpekcia ministerstva vnútra. Lebo toto je inštitúcia, ktorá je priamo zriadená na to, aby odhalovala trestnú činnosť policajtov. A bez ohľadu na to, že či sú riadiaci policajti, alebo radoví policajti. Na tej inšpekcii je zriadený aj útvar, ktorý je vyslovene zriadený, aby odhaloval trestnú činnosť tých vrcholových, špičkových policajtov. No a keďže táto inšpekcia buď niečo odhalila a informovala ministra, alebo nič neodhalila a minister o tom nevedel, alebo nikto o tom nevedel, ale inšpekcia ministerstva vnútra podľa mňa to mala nejakým spôsobom zadokumentovať alebo odhaliť a informovať, že niečo takéto sa deje. Na to tá inšpekcia je. A otázka je, či tá inšpekcia bola slobodná, alebo tam tiež boli dosadení ľudia tak, no, aby nič neodhalilo. No zrejme, keď minister dosadí aj šéfa inšpekcie, aj šéfa polície, tak tá inšpekcia si myslí, že v tomto čase zrejme asi nemusíme rozrábať policajného prezidenta, no, keď nás dosadí ten istý človek. Čiže možno takou autocenzúrou skúmali, že no neviem, ako to bolo, ale podľa mňa tá inšpekcia je na to. Inšpekcia ministra vnútra. Vidíme všelijaké reakcie na to, čo sa deje a práve vtedajší minister vnútra Robert Kaliňák a neskôršia ministerka vnútra Saková a bývalý predseda vlády Fico a neskôrší predseda vlády Pellegrini majú všelijaké reakcie. Tí prví dvaja veľmi nervózne, aspoň sa to tak javí. Prvýkrát sme v histórii v situácii, keď sa hovorí o tom, že a nemal v tom celom, v tej zločineckej skupine ruky predseda vlády a minister vnútra. Je na mieste táto otázka? Neviem, či je na, no, na otázka je na mieste určite, lebo to je otázka, ktorú si kladie veľa ľudí, že ako sa to mohlo až takto rozvíjať, ak teda je to pravda, lebo to je ešte nedokázané. Ten pocit, čo možno má teraz bývalý minister, ja som tiež viackrát mal, lebo tiež som veril nejakým policajtom. Myslel som si, že sú dobrí policajti, že riešia to, čo riešiť majú. A nakoniec vysvetlo, že pracovali pre mafiu, pre druhú stranu. Dokonca boli aj odsúdení, jeden dokonca na 19 rokov, že pracoval pre podsvetie. A bol to človek, ktorého som ja dosadil. Čiže ja som sa cítil strašne nepríjemne a zle, že ako sa toto mohlo stať. Čiže môže sa to stať. Čiže ten pocit viny určite existuje, alebo pocit nejakej nevôli u bývalého ministra. Či už o tom vedel, či nevedel, ale otázky o politickej zodpovednosti alebo zodpovednosti tých, ktorí riadili tú vládu alebo tú ministerstvo, tie otázky sú teda na mieste. Lebo za tých 30 rokov, čo sledujem to ako novinár a ďalší ľudia, ktorí to sledujú, tak je dosť málo predstaviteľné, neviem si to úplne predstaviť, že by šéfovia štátnych orgánov, polície, NAKY, prokuratúry, súdov, nejako konali bez toho, aby im to bolo umožnené zhora. Áno, to sú také úvahy, že bez toho je umožnené. Nemuseli im nikto nič umožňovať. Oni mali svoje kompetencie, svoje rozhodovacie právomoci, mohli konať tak, ako konali. Super utajenie ako zločinecká organizácia, ktorá si tu robí to, čo chce. To jednoducho nemuseli mať na to ani súhlas, ani poverenie, ani nič. Jednoducho stačila taká klíma spoločnosti, že teraz sa dá všetko vybaviť, teraz je to tak, ako to je. Máme, riadí sa to formou kamarátstva, vybavovania si všelijakých vecí, tak jednoducho to je klíma spoločnosti, ktorá to skôr umožňovala. Tak by som to povedal. No, má to jeden taký háčik. Zdá sa, že hlavou tej skupiny bol ani nie policajt, ale nitrianský, neviem čo, pán Bodor. A ten sa netajil tým, že má blízko k Smeru a Smer sa netajil tým, že má blízko k nemu vrátane návštev v jeho hoteloch alebo v hoteloch jeho otca a tak. Že to nie je úplne, že tabula rasa, že možno, že tí policajti niečo si robili sami a Smer s tým nič nemá, lebo máme ešte takéto indície ďalšie. Indície sú indície.
Na základe týchto indícií, už medializovaných alebo rozoberaných v našich sociálnych sieťach, že pán Böder ovláda políciu, ovláda kadekoho, policajti robia pre ňoho, sú vzdialení, príbuzní. Toho bolo toľko, že malo, tá inšpekcia ministra vnútra mala milión, a milión nie, hovorím obrazne, veľa indícií na to, aby začala seriózne rozpracovávať týchto ľudí a skúmať, že či toto všetko môže, alebo či to je založené na pravde, alebo není. Čiže inšpekcia je na to určená, aby to odhalila. Keď neodhalila, teraz je otázne, prečo to neodhalila, prečo sa tým nezaoberá. Možno sa tým zaoberala, ja neviem, lebo som to neskúmal v tom čase, čo robila inšpekcia. Alebo minister sám ti požiadal inšpekciu, aby to preverili. Keď už sa tu medializuje rôzne prepojenie, tak jednoducho taká bola situácia, taká bola klíma, taká bola spoločenská vôľa, že teraz je to tak, ako to je a všetko je v poriadku. Keď sme tu sedeli ešte dávno, ešte pred dvoma, troma rokmi s vtedy právničkou Zuzanou Čaputovou, tak sme riešili to, že žijeme asi v unesenom štáte a ten unesený štát, to je taký terminus technicus, ktorý má nejaký obsah a ten obsah je ten, že politické špičky si to zariadia tak, že dosadia svojich ľudí na prokuratúru, na súdy, na políciu, na inšpekciu tak, aby mohli páchať čokoľvek a nikdy sa na to nepríde. To sme hovorili pred dvoma, troma rokmi, tu v tomto štúdiu so Zuzanou Čaputovou, vtedy právničkou. A dnes tu máme už že zadržaných ľudí, ktorí vlastne, aspoň pre mňa, potvrdzujú, že to presne tak bolo. Že myslieť si, že inšpekcia to mohla odhaliť, je asi naivné, lebo tá inšpekcia bola dosadená tak, aby to neodhalila. Aspoň sa mi zdá. Nežili sme my v unesenom štáte zosnovanom jeho špičkami? Je možná aj takáto teória. Nezdá sa vám vysoko pravdepodobná? No zdá. Tak čo vám k tomu povedať? No a teraz, že aby sa to nedialo, tak na jednej strane držíme palce, aby sa všetko správne vyšetrilo, spravodlivo. Kto je vinný, nech je potrestaný. Kto je nevinný, nech je oslobodený. Ale to je táto konkrétna vec. Ale pamätám si, keď sme boli v tom 2010, 11 s vami pod lampou, tak ste mali taký sen o tom, že ako zrekonštruovať alebo zreorganizovať políciu a všetky jej orgány tak, aby sa napríklad takéto veci nediali. Aby sa do funkcií nedostávali ľudia na to, aby marili spravodlivosť, ale aby sa tam dostávali ľudia, ktorí zaručujú spravodlivosť. Keďže tá vláda skončila, tak sa vám to nepodarilo presadiť, ale teraz je na mieste znova tá otázka. Čo ideme na Slovensku urobiť, aby policajný prezident, šéf NAKA, šéf prokuratúry, šéf súdov, v tomto prípade zostaňme pri polícii, aby sa nimi nestávali nehodní ľudia. Tak je potrebné veľa vecí zmeniť. V prvom rade treba zreformovať celý policajný zbor. Kvôli tomu som v podstate prijal ponuku pána ministra, aby som pomohol s touto reformou. Lebo koncepcia, vízia je tak postavená, že na základe hĺbkových analýz a všelijakých možných vstupov sa pokúsim vytvoriť obraz policajného zboru, ktorý je želaný, ktorý by mal byť, aby bol efektívny zo všetkých uhlov pohľadu. V prvom rade, aby bol schopný presvedčiť občanov, že je pre nich, že slúži občanom a dôvera v políciu aj bola na vysokej úrovni, lebo teraz je najhoršia v Európskej únii. Aby sme patrili k tým popredným krajinám. Občania, keď veria polícii, tak sú aj svedkovia, sú aj dôkazy. Proste je ľahšie bojovať s kriminalitou, ak občania veria, že polícia im pomáha v tom boji. No, tak takto sa snažíme naformulovať takýto policajný zbor. A následne, rok po roku, cesty a postupy, ako sa k tomu dopracovať. A dá to je sa to z tohto katastrofálneho stavu urobiť relatívne rýchlo? No, situácia je značne nepriaznivá teraz, lebo jeden veľký problém v tomto celom krajovaní je problém s covidom, lebo polícia, manažéri policajní a všetci musia sa zaoberať rôznymi inými aktivitami v súvislosti s pandémiou, na hraniciach, vnútri Slovenska. Proste jednoducho teraz není vhodný čas na kreovanie novej polície, lebo to je samozrejme, reforma si vyžaduje aj
aj také situácie, kde nie všetci budú spokojní. Čiže není vhodné teraz rýpať do toho mraveniska, keď každý má robiť v prvom rade verejný poriadok, strážiť, proste konať úkony tak, aby sme nejakým efektívnym spôsobom zamezili šíreniu toho covidu. To je prvá vec. A druhá vec je teraz toto, o čom sme to hovorili doteraz, obvinenie, väzobné stíhanie bývalých najvyšších policajných dôstojníkov značne nepridáva na komfortnej situácii, lebo začínajú v policajnom zbore rôzne dezinformácie, kto s kým bol, kto koho dosadil, prečo je tam. Proste boj v polícii, odstránenie alebo zneistenie tých ľudí, ktorí by teraz chceli efektívne pracovať, ktorí už sa dávajú dohromady a začínajú si veriť a odhodlaní sú pokračovať v tom procese, ktorý teraz bol. A zrazu sú zneisťovaní, podozrievaní, cez internet sa šíria o každom, alebo skoro o každom, rôzne nepravdivé informácie. Čiže v tomto procese je veľmi ťažko teda niečo reformovať. Napriek tomu sa snažíme, aby sme nejak ukončili aspoň tú neistotu v tom policajnom zbore, že teda ako to má vyzerať. Načrtneme teda tú víziu, tak to by mal vyzerať policajný zbor. A prvý rok, druhý rok, tretí rok, ktoré úkony sa budú realizovať, aby sme sa tam dopracovali, aby sme splnili tú víziu. Čiže toto je to, čo robíme. A samozrejme, že takto ten policajný zbor, aby bol, aby sa nemohlo stať, že šéfovia polície sú podozrievaní, že založili zločineckú organizáciu, to je nemysliteľné. Čiže toto sa musí odhaliť, samotným systém to musí dokázať odhaliť, nie vôľa subjektívna ministra alebo niekoho, alebo povedzme nejaké inšpekcie. Čiže ten systém musí vylúčiť, ukázať, definovať tých, ktorí to robia dobre, nekvalitne, slabo, zle, protizákonne, už od zárodku. A keď ten systém to dokáže identifikovať, tak potom už tí nadriadení, zase systém ich prinúti prijímať opatrenia na elimináciu takýchto negatívnych zárodkov. O toto sa snažím ja a aj minister vnútra, aby sme toto nejak spravili. To, čo bolo, postupne tí, čo to majú robiť, dokazujú. Ale hlavne chceme zamerať do budúcnosti, aby sa to už nikdy nemohlo stať. No teraz si asi ľudia kladú túto otázku, že nie je to náhodou celé na ľuďoch, že na jednej strane vy hovoríte, že treba zmeniť ten systém, reorganizovať to všelijakými opatreniami, zákonmi, neviem čím, ale prídu voľby, raz nejaké, v ktorých vyhrajú tí horší, ktorí si zase dosadia svojho prezidenta policajného zboru, svojho šéfa NAKY, svojho šéfa prokuratúry, svojho šéfa súdov a znova sme tam, kde sme. Vy hovoríte, že reorganizáciou a tými reformami, o ktorých hovoríte, tomuto viete zamedziť? No, naša predstava je taká, že tie nové štruktúry, nové procesy, nové vnímanie celej polície sa budeme snažiť pretaviť do zákonnej formy, do zákonov o policajnom zbore, o štátnej službe a následne aktívnou činnosťou polície, ak sa to podarí, presvedčiť ľudí, že to je dobrá cesta, že takto je ten policajný zbor dôveryhodnejší, efektívnejší. A tie zákony zmeniť už je väčší problém aj pre síce koalíciu, ktorá väčšinu má, ale bude sa to javiť ako protispoločenské, nedemokratické alebo spiatočnícke. Nariadenie ministra vnútra sa dá zmeniť rozhodnutí ministra. To sa dá, ale zákon je komplikovanejší a o zákone môžu byť verejné diskusie, diskusia v parlamente a tam už sa dá oponovať, že prečo chcú meniť zákon do takej formy, ktorý je teda buď spiatočnícky, alebo menej efektívny. Proste to už je komplikovanejšie. Tak toto je maximum, čo môžeme urobiť. A potom už len dúfať, že sa už nedostanú k moci ľudia, ktorí by presadzovali takú politiku, ktorá umožní to, čo tu bolo páchané doteraz. Tomuto dúfame už 30 rokov a... No dúfame a to je ten problém. Vy ste... Nedávno, niekde som zachytil, povedali, že toto je váš posledný boj.
Ja som nepovedal boj, ale výstrel. Posledný výstrel. Prečo posledný? No, tak lebo už v roku 1998 som sa snažil reformovať len políciu na úrovni okresného riaditeľstva. Tedy to bolo povedzme možno najjednoduchšie. Som si sám napísal rozkaz okresného riaditeľa a podľa toho sme postupovali a efektívne a sa mi videlo, že toto je dobrá cesta. Musel som to vysvetľovať na úrade kontroly, na ministerstve, že prečo takéto niečo riešim, ale nikdy mi nevedel nikto preukázať, že niečo bolo v rozpore so zákonmi. Vždy to bolo v súlade, len to bolo inak, jak sa to používalo bežne. Potom som sa stal viceprezidentom, prvým a šéfom správy kriminálnej policie. Ja som si myslel, že tieto moje nápady s hutním a celoslovenským budeme riešiť. Tak zo začiatku sa to aj darilo, ale potom už prišlo toho problémy, tak zreorganizovali sme v tom čase aspoň to, že sekcia justičnej či vyšetrovačky v tom čase sa spojila s kriminálnou políciou, aby bolo efektívnejšie, preto bola požiadavka Európskej únie. Tak to za tých čas sa toto zreorganizovalo. Keď som sa stal prezidentom, tak sa včlenil do policajného zboru také súčasti, ktoré tam ešte neboli. Potom vždycky nastali nejaké rozličné zmeny. Snažili sme sa ten kariérny postup, systém hodnotenia. A zase sme to nedokončili, lebo sa to nejak narýchlo skončilo. No tak a teraz si myslím, že sa to teraz podarí, i keď teraz už z pozície len poradcu, ministra. Minister je nastavený na to, že dokáže to presadiť a chce to presadiť a motivuje všetkých policajtov, kade chodí, aby chápali, že ideme s dobrým smerom. No tak si myslím, že je to posledný výstrel, lebo potom už že výstrel už viac šancí nebudem mať. Ak si to dobre pamätám, tak aj v tom 2005, aj v 2010 ste tiež verili, že sa to podarí. V oboch prípadoch bola nejaká koalícia, ktorá to buď garantovala, alebo naopak spochybňovala. Dnes má koalícia ústavnú väčšinu, čo by mohlo napovedať tomu, že vám v tom snažení nebude nič stať v ceste. Na druhej strane sledujeme, ako sa tá koalícia navzájom správa a ona sa nespráva až tak úplne zodpovedne. Obávate sa toho, že to dopadne tak ako dvakrát predtým? No, ak by som sa obával, tak by som nikdy nič neurobil, lebo ja vždy pevne verím, že to, čo robím, má zmysel a že to dokážem. Alebo že tí, kto idú so mnou, to dokážeme urobiť. Aj teraz som presvedčený, že to dokážeme. A nerozmýšľame nad tým, že nie. Jednoducho, keď aj náhodou, že nie, tak budem mať osobne čisté svedomie, že som do toho vložil všetko, čo som mohol, čo som vedel, čo sa len dalo. A objektívne, kvôli niečomu sa to zase nepodarilo, ale nikdy nebudem mať sám výčitky svedomia, že mohol som, ale som radšej stagnoval, alebo rozmýšľal, či to bude možné, nebude možné, tak by som sa nikde nedopracoval. Čiže som pevne presvedčený, že teraz to dáme. A hlavne kvôli tomu, že ministra pozná, ministra vnútra konkrétne pár rokov a viem, že je tiež naklonený tomu a presadí to a urobíme to. I keď máme obrovské antagonistické názory, proste súčasné siete sociálne poskytujú enormné množstvo rôznych negatívnych aktivít, hejtov a zlovôle, ktoré sústavne narúšajú ten princíp, lebo ťažko je komunikovať so všetkými policajtmi, presviečať ich, že ideme dobrým smerom, keď behom 3 sekúnd, 4 majú na tých svojich sieťach milión negatívnych, individuálnych rôznych názorov, ktoré v niektorých prípadoch sú až desivé, že kde až môže človek klesnúť pri svojom rozmýšľaní, ale odpútávajú a znevažujú a zlý dojem. Proste ťažko je proti tomu v súčasnosti bodovať, ale snažíme sa. Keď ľudia, ktorí si želali zmenu a ktorí boli za slušnejšie Slovensko a ktorí boli na námestiach po vražde, keď sledujú dnešné dianie, tak majú možno také dva pocity. Jeden je, že viaceré reformy, ktoré by boli potrebné v zdravotníctve, školstve a všelikde, nejak sa nehýbu.
nie úplne sa hýbe plán obnovy, teda tie využitie európskych peňazí na nejaké reformy na Slovensku, ale ak by sa podarilo nastoliť aspoň elementárnu spravodlivosť v tejto krajine, tak by to bola veľký krok dopredu. Ak by sa len toto jedno za tie 4 roky podarilo. To, čo sa črtá, o čom sme hovorili, alebo čistenie policajného zboru, prokuratúry, súdov, vyzerá nádejne. Čo rozhodne, že sa to podarí alebo nepodarí? Teraz budem hovoriť o tej reforme polície. Rozhodne to, že podarí sa nám presvedčiť nejakú kritickú masu policajtov, že to, čo chceme zreformovať, tak, jak to chceme nastaviť, je pozitívne v ich prospech, že to je. Že to im zabezpečí väčšie sociálne istoty, vyššie platy, jednoduchšiu, efektívnejšiu prácu, zmysluplnú prácu a nie len také zotrvávanie a čakanie, že čo bude. A nakoniec zistia, že nič nerobím a v podstate sa mám celkom dobre. No toto nebude, to naozaj... No musíme presvedčiť kritickú masu policajtov, že toto je pre nich samých lepšia štruktúra, lepšia verzia policajná, aby si ju osvojili a chceli to. Ak to nestihneme, alebo ak to neustojíme, že nepresvedčíme, tak potom to bude na silu, potom to bude zle a ťažko to bude presaditeľné. Ale dúfam, že sa to stane a že ich presvedčíme. To, čo sa má reformovať okrem polície, to už nech reformujú ako chcú, ale toto je náš zámysel, políciu zreformovať tak, aby boli vyškolení, aby vedeli, čo majú robiť, aby neboli na posmech, lebo nie sú vyzbrojení, vystrojení jednoducho, aby boli policajti hrdí na to, že sú policajti a občania, aby boli hrdí na to, že majú takýchto policajtov. To je, čo sa týka polície, ale ano. Pred týmito voľbami išiel v Slovenskom taký rez. Časť ľudí si chcela zachovať ten bývalý unesený štát, lebo mali z toho výhody a časť ľudí to chcela už veľmi zmeniť. A veľmi tomu prispelo aj to rozhorčenie po vražde novinára a jeho snúbenice. A vtedy sa hovorilo, že tí, ktorí chcú zachovať daný stav, sú strašne silní, majú za sebou bohatých ľudí a urobia všetko preto, aby sa to nepodarilo, pretože už im ide o ich život, o ich slobodu. Dnes to vidíme. To sa pýtam, že aký silný je dnes nepriateľ? No. Nepriateľ, keď nezoberieme osoby, že sú nepriateľ, a nepriateľ je celá spoločenská nejaká klíma, tak ten je strašne silný. Preto, lebo mať zdánlivo poriadok, kľud, istoty a pritom nič není isté. Všetko treba vybavovať, všetko treba riešiť cez známosti. Môže sa dopracovať nejakým obchodným aktivitám, len keď niekoho uplatím, ale v podstate je systém, je postavený. Každý vie, čo má robiť, každý vie, kto je vybavovač, kto mu to vybaví. A keď si na to ľudia zvyknú, tak toto je v podstate pohodlné. Mám problém, vybavím si na súde, aby som vyhral. Nemusím zháňať dôkazy, nemusím sa opierať o nejaké dôkazy a súperiť pred súdom s dôkazmi, ale stačí si nájsť toho vhodného človeka a ten to vybaví a mám to vybavené. Niekto nemá takúto možnosť, ale vie, že sa to dá vybaviť. Čiže v tom komfortnom, pohodlnom svete je toto oveľa jednoduchšie. Potrebujem si vybaviť eurofondy alebo nejaké podnikanie, tak viem, za kým mám ísť, viem, že musím niečo zaplatiť, zaplatím a mám. A mám istotu, že to mám. V tom svete, o ktorom hovoríme, alebo chcem, aby bol, súťažia schopnosti, vedomosti, iniciatíva, kreativita. Že dokážem niečo, ale len vtedy, keď som kreatívny, keď to chcem a robím preto všetko. Vzdelávam sa, študujem, robím všetko preto a dosiahnem niečo. Len to není vôbec pohodlné. A tu dosiahnu pohodlie, to dosiahnu tie ciele len niektorí, povedzme takých 20% populácie. Tí ostatní, tí potrebujú, aby ich niekto viedol, aby im niekto garantoval nejaké istoty a to je pre nich lepšie. Čiže
Čiže ten nepriateľ je strašne silný, keď bereme tohto nepriateľa ako celospoločenský úkaz. A v čom je? To je problém s reformou polície, ktorú som zistil v roku 2010. Som chcel zaviesť spravodlivý systém hodnotenia práce. Spravodlivý systém kariérneho postupu na základe toho hodnotenia. Že len ten bude môcť kariér stúpať, kto je najlepší, kto naozaj robí. Lenže naozaj musel robiť. To nestačilo sa len pretvarovať alebo simulovať nejakú prácu a spoliehať sa na to, že šéf, lebo je kamarát, tak ma bude dobre hodnotiť. Tam muselo byť reálne niečo seriózne urobené a nie hoci, ale presne to, čo mal robiť ten človek, nie niečo iné, nejaký balast. No toto sa v tom čase tým policajtom nie veľmi páčilo. Aj teraz, keď sa dozvedeli, že som poradca ministra, tak obrovská protivôľa vznikla, že zas budeme tu riešiť nejaké hodnotenie, zas tu budeme rátať, počítať a zas to nebude dobre. No lenže to je ťažšie niečo naozaj položiť na stôl, niečo robiť. A keď si ľudia zvykli na to, že dá sa žiť aj pohodlne, dá sa všetko vyriešiť cez kamarátov, cez známych, tak s tým je ťažko bojovať. Ak je zbraňou toho nepriateľa naša pohodlnosť, áno. Čo je zbraňou vašej strany? Viera v to, že ľudia chcú dokázať sami pred sebou, aj pre svojom okolím, že sú schopní niečo pozitívne urobiť, niečo zveladiť, niečo vybudovať, presadiť sa svojimi schopnosťami a nie známosťami. A nespoliehať sa na to, že nerobím, ale šéf je kamarát, tak mi uzná proste toto. Aby dostali šancu tí ukázať svoje schopnosti, ktoré ich majú. A nie tí, ktoré síce nemajú schopnosti, ale majú známosti. Toto. Všetci sme svedkami niečoho bezprecedentného teraz v oblasti spravodlivosti, polície, prokuratúry, súdov a trocha so zatajeným dychom sledujeme, ako to dopadne. Ako to dopadne? No zase musím povedať, že verím v to, že je pozitívne. To znamená, že sa naozaj dokáže pravda. Ak sú krivo obviňovaní, že sa to dokáže naozaj spravodlivo, že naozaj nezaložili, to možno niekde v kútiku duši aj tak čakám, že to sa nemôže potvrdiť, že šéfovia polície založili zločineckú skupinu. Jednoducho, keď sa dokáže nejaký, že trestné skutky spáchali, jeden, druhý, tretí, ten najvyšší, to povedzme kríla, tak ale to ma vyslovene uráža, ako bývalo policajta, že vedenie polície zosnovalo zločineckú skupinu. Ako trestnoprocesne to sedí podľa toho, čo je medializované, ale aby to nebolo silené. Viete, keď pravda, nech zvíťazí pravda. Keď sú dôkazy, nech sú dôkazy, ale zas, keď nie sú, tak nie sú. Sme na ceste von z uneseného a mafiánskeho štátu? No ja som presvedčený, že áno. No určite, že sme, lebo to ja vidím na tých policajtoch. Ja síce neriešim kriminalitu nič, len debatím s nimi o tom rozvoji. Tak v prvom počiatku nejak sa mi veľmi nechcelo, lebo ja ich chápem, že sa im nechcelo preto, lebo v podstate mali znegovať samých seba. Aj mi hovorili, že ako môžeme, hovorím, vymyslíte, navrhnite svoje sny, svoje túžby, však určite dennodenne rozmýšľate, ako by sa dala vaša práca skvalitniť. Tak oni mi povedali, však my sme to doteraz robili a teraz, ak ešte niečo vymyslíme, tak už vlastne znegujeme alebo povieme, že doteraz sme nerobili nič, alebo zle, že sme robili. No postupne ich presviečam, debatím s nimi a vidím, že aj taký človek, čo na prvom počiatku nejak absolútne bol dosť taký skeptický voči týmto reformám. A teraz chytil rytmus a už je iniciatívny. Už vidí, že to není len tak, že príde nový minister a teraz silou mocou niečo chce zmeniť. Že tá zmena naozaj má smerovať k niečomu dobrému. Je tu šanca a tí ľudia, ja zrasnem z niektorých, že jak do toho idú. Viete to. A dennodenne hlásia a tešia sa. Ešte takto by sme to mohli. Ešte tu by sa dalo. Ešte aby sme mohli tu. Ešte. No to je fantastické to sledovať. Viete, to je fantastické. A potom sledujem na Facebooku, na internete pár ľudí. Tam sa vyjadruje kriticky všetkému. A sú aj takí. Tak s tým už nič nespravíme. Ale
ale vidím, že dá sa to. Dúfam a som presvedčený, že to príde. Tak, toto bol nie posledný, ale jeden z posledných. Dúfam, že ich bude ešte veľa výstrelov u Jaroslava Spišiaka. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem. Dobre to dopadne? Už je to vypnuté. Ešte dá. Čo? Či dobre dopadne? Toto všetko? Poviem vám potom, kde je problém. Ďakujem pekne. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.